Vo videu ukážeme priebeh testovania ventilátora Cooler Master Mobius 120 OC. Je to výkonnejšia verzia ventilátora Mobius 120. Lopatky sú spojené kruhom, takže je to pevnejšia konštrukcia. V balení sú aj takéto prúžne uchytky a taktiež na kábli je medzikús, na ktorom je trojstupňový regulátor, pomocou ktorého je možné prepínať tri režimy. Sú tam tri guličky, je tam režim H, medium a low. Tieto režimy je možné prepínať nezávisle od regulácie v BIOSE. Na obale sú grafy priebehov a marketingovo sú tieto režimy označené ako Extreme Performance, to je režim H, potom je tam režim Performance, to je režim M a režim silence cooling čiže tiché chladenie pre menšiu záťaž takže aj takýmto spôsobom môžete regulovať ventilátor v závislosti na scenári použitia. Skontrolujeme otáčky pomocou takéhoto prípravku, kde budeme generovať plusne šírkovú moduláciu a pomocou prípravku s Arduinom meriame otáčky, taktiež zmeriame prúdenie vzduchu, objem prúdenia vzduchu a rýchlosť do záťaže. No a taktiež urobíme scenár, ktorý je blízky reálnemu, čiže máme tu umelú záťaž v reálnej počítačovej skrine s jedným ventilátorom a taktiež ventilátor Mobil 120 OC použijeme pre chladič na virtuálny merací procesor. V tabulke vidíte jednak výrobcom deklarované údaje pre jednotlivé režimy HMAL a taktiež namerané hodnoty, čiže v podstate môžeme potvrdiť že údaje udávané výrobcom sú reálne bez záťaže. Prietok vzduchu bez záťaže zmeriame takto anemometrom. Je to také viac menej približné meranie, kedy zmeriame rýchlosť prúdenia v vzduchu v litroch za sekundu a na základe plochy ventilátora určíme objem a tu vidíte, že v podstate tiež môžeme potvrdiť údaje od výrobcu v jednotlivých režimoch high, medium a low, čiže tam je to 44, 33 respektíve 20,9 litra za sekundu. Reálny prietok je vyšší než udávaný. Reálnejšia hodnota bude nameraná takýmto prípravkom, kde máme pomocný ventilátor, ktorého vrtulka vlastne slúži na meranie prietoku vzduchu. Jej otáčky meriame na optickom princípe, čiže máme takýto tandem, kde vlastne Ventilátor prúdom vzduchu roztáča ten druhý pomocný merací ventilátor. Máme to okalibrované pomocou nafúkovania 90-litrového sáčku a určili sme empirický vzťah medzi otáčkami a prietokom. Čiže tu vidíte prietok 27, 22,3 a 15,8 litra do záťaže. Záťaž v podstate reálna je, keď vzduch obteká v skrinke komponenty a prechádza cez filtre. Ďalšie meranie urobíme pomocou takejto umalej záťaže so štyrma ventilátormi, ktorá nám vlastne simuluje základnú dosku a grafickú kartu. V tejto meracej skrinke máme senzor v hornej časti. Senzory sú aj na čipoch pod ventilátormi. No a všetky údaje máme takto na displeji, meriame samozrejme v zatvorenej skrinke, čiže v režime high je teplota čipu 26,3 stupňa a teplota v skrinke necelých 56 stupňov. Na umelej záťaži sme nastavili 30 A, čo pri napäti 12 V je zhruba 336 W. Ďalšie meranie urobíme na takomto prípravku simulujúceho chladenie procesora. Máme tu v podstate reálny chladič, na značke nezáleží, no a je tam vlastne virtuálny procesor, ktorý má 4 telieska po 40 W, čiže dokáže simulovať procesor z TDP z 4x460W a je tam meracie čidlo, takže vieme merať aktuálnu teplotu. No a v režime HIGH sa teplota ustálila na necelých 38 stupňoch v režime Medium stúpla teplota na 38,68 stupňa a v režime low stúpla teplota pri 160 W TDP na 41,5 stupňa. No a tu uvidíte zrýchlený priebeh chladenia z 90 stupňov po zapnutí ventilátora. Ten procesor sa skutočne bez ventilátora zohraje na 90 stupňov približne za 1,5 minúty a veľmi rýchlo sa potom po zapnutí ventilátora schladí na teplotu okolo 42 stupňov. Takže ak to zosumarizujem, tak tento ventilátor umožňuje nastaviť tri profily podľa toho, či preferujete extrémny chladiaci výkon alebo tichý chod a ten režim médium alebo performance, to je taký kompromis medzi týmito dvoma režimami.